Hej! No teda. To jazero. Kubík už nejak vykrytý. Však ja sa vedem vytvoriť panorámu, tak ti poviem, že... Ďakujem. Tak začneme s krátkou históriou tohto hradu. Taktiež nechali trochu pozmeniť aj západnú baštu, no stále tu ostal dostatok priestoru na ochranu najzraniteľnejších častí hradu, a to hradnej brány a mostu. Mostu bol pôvodne drevený kladací, dnešný murovaný, po ktorom ste sem dnes prišli, a dokonca aj malé jazierko. Voda potom stekala na tú pôvodnú kamienkovú podlahu a hovorí sa, že pánstvo tu chodilo na boso. Krásne. No. Krásne. Dobrý vzduch tu je. Na rozdiel od Venuše si do týchto saní mohla zasadnúť iba najkrajšia žena, ktorá bola počas plesu vyhlásená za kráľovnú. Tá si ako jediná do ní mohla sadnúť a odviesť sa až domov. Medzi oknami si môžete všimnúť ešte renesančné truhlice. Tieto sú to... Táto miestnosť je zariadená v štýle renesancie a nábytok, ktorý tu vidíte, bol dovezený z Talianska. Môžete si tu všimnúť napríklad toto renesančné trónne kreslo, ktoré má tajný otvárací priestor. Takéto trónne kreslo neslúžilo ako toaleta, ale slúžilo na uskladňovanie cenností, pretože ako sú tieto stoličky nasmerované. Ich nasmerovanie nie je náhodné, ale zámerné, pretože v minulosti rytieri sedeli pri stole ako na koni. Taktiež si môžete všimnúť, že jedny zo stoličiek sú vyššie a ďalšie sú zase nižšie. Tie vyššie boli určené pre vyšších pánov a naopak tie nižšie zase pre vyšších. Takže pri stole si páni pozerali priamo do očí, vyrobené habármi v nedalekej košovnej, a zelené sú preto, lebo zelená bola najobľúbenejšou farbou Pálfiovcov. Teraz sa môžeme presunúť do ďalšej miestnosti. A tureckými na strane práve. Najzaujímavejšia svojím tvarom je určite táto prvá zbraň. A čo myslíte, na čo táto prvá zbraň?
Či ste si už možno všimli, že niektoré z miestností majú bočné dvere. Takéto bočné dvere sa nachádzajú tu v tomto ružovom salóniku. V minulosti ich používali obyvatelia. Malého dráčika. Do neho služobníctvo nalievalo horúcu vodu a sypalo vodné bylinky. To potom spôsobilo, že miestnosť pekne voňala. A taktiež tu nájdete bociana, ktorý stojí na korytnačke a v zobáku drží lotosový kvet. Keby sme si spojili lotos, bociana a korytnačku, tak podľa antickej mytológie by nám